ešte ísť pozerať. Neviem, ako to bude pokračovať. Tak predsa ešte na zohriatie. Energie. Ukáž sa, kamo, kozáčik natrafil ešte. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život prírody Bushcrafta. Ja som sa vybral na huby. Ešte chcem ísť pozrieť, že čo to ochladenie veľké spravilo s hubami na tých mojich miestach, tak som zvedavý. Chcem to tu ešte ísť pozerať, ale hovorím, je to už také, prišlo také ochladenie veľké, tí noci bývajú také, ranný mraz, takže a to asi moc hubám dobre neprospeje, ale nevadí. Ako vravím, nie je to o tom, idem asi v prvom rade to tu pozrieť a uvidím, že či ešte niečo ma tu čaká, nejaké tie huby. A keď nie, tak aspoň si užijem krásnu jesennú prechádzku. Takže ak máte záujem a chcete si pozrieť, že či ešte nájdem nejaké huby, tak isto si pozrite toto video. Tak niečo som tu našiel hneď. Pozrieme sa na to. No. Nie je to. Už to cíti, že je taký troška, jak ja hovorím, predsúšený, ale prečo nie? Tak pomaličky blúdim týmto jesenným lesom, no hovorím, je to také, ako som predpokladal, hovorím, žiadne nejaké tí nové hríbiky tu nevidím, no uvidím, ešte to tu poprechádzam, že či tu
tu nejaký zábudlivec bude rásť. Ale hovorím, no, už neviem, ako to bude pokračovať. Však minulý rok som ešte aj začiatkom novembra nachádzal aj dubáčiky, aj takéto, no ale kto vie, keď prišlo už takéto ochladenie, no, že či sa to ešte naštartuje, už moc tomu neverím, ale tak nevadí, nie je to o tom, je to hlavne užiť si ten pobyt v prírode a ja som rád, lebo som bol aj, ešte som troška aj nachladnutý, takže že človek je v tej prírode a načerpáme troška energie. Mám tu aspoň nejakú sáčkovú polievku, možno si uvarím niečo teplé, lebo už je to ochladenie citeľné a nejaký dobrý čajík, no. Uvidím, ale už je to tu pekne jesenné. Hovorím, tá príroda sa neustále mení a ja to zbožňujem, že za každým je iná. Niekedy je to také rýchle, že si to človek ani nestihne. Jedno obdobie si nestihne užiť a už je tu druhé krásne obdobie. Ale nevadí. Je to stále ten istý kolobek do kolečka, ale vždy je iná, takže paráda. Tuman яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно. No, tak predsa ešte, čo si tu som našiel. No, suchohríbiky hnedé. Hovorím, tuto ja chodím na tieto hríbiky, suchohríbiky hnedé, no ale hovorím, sú už také troška predsušené, ale čo sa dá robiť? Môže byť. Ja si dám troška teplého čajíku na zohriatie. Pokiaľ nefúka vietor a čo som to za slniečko tu svieti, tak je fajn. Len už bez toho slniečka je to také zimné, no. No nevadí. Hovorím zatiaľ nejaké 2 hríbiky, ale vôbec mi to nevadí, ja som rád, že som tuto v prírode, takže troška sa posilním a ideme ďalej.
Tak ďalší zablúdilec. Ukáž sa mi, no, v jakom stave bude. No, oni sú všetky také podobné momentálne. Ešte čo tu? Je to také suchučké. Nemusíme moc sušiť, ale voňajú pekne. Ďalší suchohrybík hnedý, zabudnutý, no ukáž sa, kamarát. No prečo nie, no. Hovorím, také suchučké, ale poteší aj to. No aj tu je nejaký kopček ďalší. Sú úplne lahúčké. Neviem, tam vôbec žiadna voda. Ja som momentálne na posede a idem si dať niečo dobrého. Troška na doplnenie energie. Troška doplníme tú energiu, jak som spomínal. Ja idem ešte kúsoček popozerať, no. Nie je to dneska žiadne hubárske Eldorado. Máme nejakého 20. oktobra. Hovorím, prišlo také ochladenie rána. Aj keď dneska našťastie je taký slnečný deň. Vyzerá to, že už s hubami sa, no, nie že rozlúčim, budem chodiť aj v zime na huby, aj na také iné. No, čakajú ma judášové uši, uchovec bazový. Uvidíme, ako sa tento rok bude aj im dariť v zime. Ťažko povedať, aká bude zima. Tá príroda vždy reaguje inak, prispôsobuje sa. No, nejaké bude počasie. No, ale vždy tam bude krásne, takže auto hlavne ide. No, ja si tu ešte troška zrelaxujem a potom sa presuniem zás niekde inde.
Takže tu máme tiež ďalšieho zábudlivca. Suchohryb hnedý, no. Ukáž sa, kamoš. Či ešte? No. Prečo nie? No, hovorím, no. V takomto stave. Tak predsa ešte pár kúsočkov človek vie nájsť. No aj tak som rád, no. Som tu hlavne na prechádzke. Troška si ho očistíme. Našťastie je zdravučký. Sa nám pomaličky, však človek to ani nestíha vnímať, ani sa nenazdáme. Zas sú tu Vianoce. Neskutočne všetko. Človek letí, furt je v nejakom kolobehu a furt stále do kolečka. Ale tí huby a hríbiky sú stále úžasné. No tá vôňa. Už som niekde pri vianočnej kapusnici, ale to si ešte chvíľočku budeme na to musieť počkať. No ja ešte idem popozerať tuto na nejaké tie moje miestečka, že či ešte niečo objavím. No na tých dubáčiky dá sa povedať, že to je 0 bodov. Ale čo sa dá robiť? S tým som rátal, no hovorím, len vyzerá to, že už rastú, teda, že len sú tu také zabudnuté hríbiky. No nevadí, no. O tom to nie je, ale aspoň. A idem tam ešte pozrieť túto kúsoček. Tu mám nejakého zábudlivca, ale nevyzerá už nejako ukážkom. Už má čosi za sebou. Kde som tu asi nejaký predsusený kozáčik natrafil ešte. No, dobre. Môže byť. No, ale hovorím, už sú len také všelijaké, ale na sušenie ešte super. No ja som už prišiel na nejaké to miestečko, idem si tu zohriať aspoň nejakú polievečku, lebo však je celkom kosa. Ešte si dám toho teplého čajíku. A hlavne keď som takýto nachladnutý, tak to príde vhod taký teplý čajíček. Z neho dymí. Ja si to tu pripravím. Túto polievečku. Dal som si nejakú rajčinovú. 2 deci. Možno si tam dám aj 2. Nech to má grády. Hovorím, no tí ryby už to žiadna sláva. Ale nie je to o tom. Závetrie, nech sa mi to rýchlejšie spraví.
No jasné, to si dám dve, lebo však toto má väčší objem troška. No, teraz si to pôjdem tu pripraviť a tú polievečku a ešte si tu troška vychutnám tento jesenný les. No, sa mi to pomaličky bude variť. Si to tam môžem troška vykydnúť a budem si to sledovať, aby mi to nevykypelo. No, dám si tam obidva. Tieto balíčky. Nie je to teplé. Sa mi to varí, to má byť len horúca voda, aby sa mi to... Dám si to troška asi bokom. Tam si to zamiešam. Mám to úplne plné a nechcem si to tu všetko zašpiniť. No. Rajčinová polievečka. Bubloce, bubloce. Rýchlo recept, ale už sa teším, lebo niečo teplého, lebo fúka vietor a človek na chvíľku postojí miestami, keď som bol v tom lese, tak bez vetre, tak paráda, no. No, už by som to aj zjedol, ale ešte tie cestovinky necháme horúce. Nechám troška, ešte to potom prikryjem, nech to tak dôjde, ja ho len nažije. Mi to vykypelo, tak musím dávať na to pozor. No, dobre.
No, takže polívečka vyzerá výborne. Ešte si dám troška, ježišmária, sa pozerám cez kameru. Potom to aj tak vyzerá, že? No. No, nejaké tie cestovinky tam máme. No, a ja si to pôjdem už vychutnávať. No, poďme do toho. Taká teplá polivečka. No, ide vod. No, musím si dávať pozor na chlípanie, lebo zás mi budú písať, že chlípem. Ale čo sa dá robiť? Olívečka výborná. V prírode sa nemôžeme na čo sťažovať. Jaj. Fantázia. Až keby som nebol taký nachladnutý, to by bolo lepšie, ale tak čo už. Jaj, no dobre, zahreje. No už to začne bývať. Chladnejšie v tej prírode. Keď je chladnejšie, tak také teplejšie veci padnú hod. Príjemne to hreje na ruky, čo je paráda. Ja ešte čo som chcel, aby som nezabudol. Občas sa mi stane, že čo pozeráte moje videá, tak ma občas stretnete v robote a teraz sa mi tiež to stalo. Mal som veľmi príjemné stretnutie s takým mladým párom. Oni vedia, o kom hovorím. Takže rád som sa s nimi aj porozprával, všetko, takže vždy ma to poteší, keď stretnem takých milých ľudí, a tak človeka to vždy naplňa, že ešte to s tým svetom není až tak na zahodenie, že vždy sa nájdu nejakí fajn ľudia. Takže taký zlatý párik. Ja im ešte prajem do života veľa dobrého. Nech sú spolu šťastní a možno sa onedlho vidíme možno na ich svadbe. Ak oni vedia. Tak držte sa a možno sa ešte niekedy uvidíme. Не можу, мамочко, не можу я за то, že na ňa pozerať. Kučeria
Tak priatelia, aby ste nepovedali, že sme nič nenašli, tak predsa není to žiadna sláva, tak ale no čo, ja si myslím, že lepšie ako nič. No a priatelia, ja sa už pomaličky zberám domov. No, to som našiel, to ste videli. Nie je to žiadna sláva, ale nikdy nejde o to. Dôležité je byť v tej prírode a ja som si to dneska užil. Aj troška ešte chorý, ale to nevadí. Troška čerstvého vzduchu mi isto prospeje. No a neviem, či už to huby asi zabalia, aspoň myslím tieto, no na zimné ešte pôjdem. A no čo však, v prírode je stále čo robiť. Takže ale neviem, či ešte neviem ešte, či ešte pôjdem na huby, pozrieť, neviem, či sa stane nejaký zázrak, asi už nie, ale o tom to nie je. Takže priatelia, dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, budem rád za like, za komentár, kto ešte nemá odber, tak aj odberá. My sa potom vidíme na budúce pri nejakom videu z prírody. Držte sa, čaute. Kade chodí